V nedeľu 21. septembra sa v areáli zámku konal ďalší ročník jesenej motoristickej burzy. Organizátorskej úlohy sa už tradične spolu s mestom Holíč zhostili členovia miestneho klubu historických vozidiel. Predajcovia ponúkli okrem náhradných dielov, literatúry a príslušenstva súčasných historických vozidiel aj tovar iného druhu, dekoračné predmety, hračky, ale tiež ovocie či zeleninu od domácich pestovateľov. Zámocký areál, vnútorné valy i prilahlý bastión sa už od skorého rána zaplnili stánkami, ktorých tu bolo vyše 160. Po tohtoročnej jarnej motoburze je to druhý najvyšší počet predávajúcich v obnovenej histórii motoristických búrz na Holíckom zámku. Ten trend je stále rastúci, čiže neznamenáme tak, že by nám to kolísalo z jara na jeseň, ale rok od roku, či už je to jarná alebo jesenná burza, tak naozaj ten počet uchádzačov, záujemcov sa zvyšuje. Keď počúvam tie referencie z pohľadu okolia, tak vyzerá, že na Slovensku patríme jedný z najväčších organizátorov burzy, ktoré organizujeme tu na Slovensku. Susedia v Čechách, tí sa tomu viacej venujú, čiže s nimi sa ešte nechceme porovnávať, ale fakt, že aj poloha lokalizácia Holíča, čiže pohraničné mesto, sústreďujeme sem návštevníkov aj predajcov z Čiech, z Moravy, zo Slovenska, prišli z východu, prišli z Maďarska, z Rakúska som tady videl účastníkov, čiže naozaj plnia sa tí ľudia dookoľa. Pozitívne sa vyvíjajúci trend počtu predajcov i návštevníkov organizátorov teší. Na druhej strane ich však stavia pred otázku priestorových možností zámockého areálu. Už dnes, keď sme púšťali donútra predajcov, tak sme zistili, že kapacita je už naplnená, tak ako sme boli po minulé roky naučení. Čiže využívame už kapacitu valov, čiže už okrem výstavy organizujeme voľoch aj samotnú burzu a budeme v najbližšej dobe určite rokovať s mestom, kde by sme sa mohli ďalej rozširovať, kde by sme mohli expandovať z pohľadu účastníkov. Každý z 1357 návštevníkov jesennej motoburzy sa mohol pokochať aj krásou vyše 60 historických veteránov a zapojením sa do ankety rozhodnúť o najkrajšom vystavovanom exponáte. Zo 608 hlasov získal najvyšší počet v kategórii automobil legendárny Ford T z roku 1926 Leoša Novotného z Vracova. Ako druhý sa umiestnil Jiří Adler s vozidlom Tatraplán. Cenu za tretie miesto získal Miloš Kris a jeho Škoda 1201. Za najkrajší motocykel si návštevníci zvolili Javu 350 OHV, vyrobenú v roku 1931, s ktorou sa predstavil Ján Hurban zo Šaštína stráží. Druhý najvyšší počet hlasov získala ČZ-175 majiteľky Michaely Lackovej. V poradí tretia sa umiestnila ČZ-125 s majiteľom Petrom Kučerom. Trojica víťazov v obidvoch kategóriách si z rúk primátora Zdenka Čambala prevzala pohárové ocenenia a blahopriania v mene organizátorov im odovzdal aj predseda Holíckeho klubu historických vozidiel. V rámci podujatia záujemcovia i tento raz mohli využiť príležitosť a bezplatne absolvovať prehliadku zámku, doplnenú odborným výkladom zamestnankyne Turisticko-informačného centra.